Krásny slnečný deň vám prajem, priatelia. Nachádzame sa na pešej zóne malebného historického mesta Trnava. Ak by ste si chceli vychutnávať atmosféru histórie každý deň, pozývam vás pozrieť si trojizbový exkluzívny byt v tejto lokalite. Ak by ste radi videli tento krásny byt, rád vás s ním osobne prevediem. Volám sa Marek Vaš. Teším sa na vás. Broker Consulting. Financie, reality spolu.